Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Opozičná SAS volá po finančnom ozdravení Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Ministerstvo zdravotníctva im pripomenulo, že boli tiež vo vláde. Konferencia predsedov Európskeho parlamentu sa bude zaoberať maďarským premiérom Viktorom Orbánom a jeho cestami v Rusku a Číne. Zajtra polooblačno až oblačno, miestami prehánky, teplota stále do 37 stupňov. Štvrtkové veľké správy majú pre vás Zuzana Žiaková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Poslanci z opozičnej SAS vyzývajú Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, aby predložila ozdravný finančný plán. Za 5 prvých mesiacov tohto roka je poisťovňa v strate asi 50 miliónov eur. Ministerstvo zdravotníctva pri stratách poisťovne podľa SAS nekoná. Poslanci zároveň odmietli, že by mal štát poisťovňu opätovne dofinancovať. Pokračuje poslanec Tomáš Salaj. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou by mal podľa neho štátnej poisťovni nariadiť vypracovať ozdravný plán. Ak by k týmto krokom štát nepristúpil, Všeobecná zdravotná bude podľa Salaja stále strácať poistencov. Poisťovňa uviedla, že za očakávanou stratou v tomto roku je najmä nárast nákladov na zdravotnú starostlivosť. Ministerstvo zdravotníctva v reakcii na výhrady poslancov SAS uviedlo, že hľadá riešenia na zlepšenie situácie v štátnej poisťovni. Zároveň pripomenulo, že strana v minulosti bola súčasťou vlády. Rezort sa nebráni kritike, podľa vyhlásenia, ale nie však od tých, ktorí sami mohli systém nastaviť tak, aby sme dnes tieto problémy nemuseli riešiť, napísalo ministerstvo s tým, že strana sklzla podľa rezortu k lacnému populizmu. Slovensko je ochotné a pripravené podporiť vytvorenie nového finančného balíka Severoatlantickej aliancie na pomoc Ukrajine. Znamenalo by to navýšenie príspevku Slovenska o takmer 105 miliónov eur. Podmienkou je, že si túto sumu môže započítať do výdavkov na obranu pri posudzovaní ich plnenia na úrovni minimálne 2% hrubého domáceho produktu. Uvedol to prezident Peter Pellegrini po prvom dni rokovaní na samite NATO vo Washingtone. Slovensko samozrejme do tejto sumy môže započítať akékoľvek aktivity, ktoré slovenská vláda alebo ministerstvo obrany vo vzťahu k Ukrajine a vo vzťahu k Severoatlantickej aliancii jej vykonáva, alebo už aj vykonávať bude. Hlava štátu sa v týchto dňoch zúčastňuje na samite NATO vo Washingtone spolu s ministrom obrany Robertom Kaliňákom a ministrom zahraničia Jurajom Blanárom. Generálny tajomník NATO Jens Stoltenberg ešte minulý týždeň potvrdil, že NATO v budúcom roku poskytne Ukrajine vojenskú pomoc v hodnote 40 miliard eur. Strana Smer sa nezhoduje s viacerými postojmi europarlamentnej skupiny Progresívna aliancia socialistov a demokratov a jej europoslanci ostanú radšej v Európskom parlamente nezaradení. Vyhlásil to premiér a líder strany Robert Fico vo videu na sociálnej sieti. Fico dodal, že podmienkou návratu Smeru do politickej skupiny je právo jeho strany a jej predstaviteľov mať suverénne postoje v oblastiach, ako sú vojna na Ukrajine, migrácia, právo veta a iné etické otázky. Premiér zdôraznil, že víno v prípade strana nemá záujem o členstvo a jej europoslanci radšej ostanú nezaradení. Taktiež vyhlásil, že Smer nevstúpi ani do ďalších skupín, ktoré s ľavicovou politikou a sociálnou demokraciou nemajú nič spoločné. Európski socialisti pozastavili členstvo Smeru vlani v októbri. Odôvodnili to odklonom Roberta Fica od svojich hodnôt a tiež spojením s pravicovou Slovenskou národnou stranou. Kancelária verejného ochrancu práv eviduje za prvý pol rok 708 podnetov. V porovnaní s rovnakým obdobím minulého roku to predstavuje mierny nárast o 18 podnetov. Týkali sa oblastí ako napríklad väzenstva a polície sociálnych práv alebo rozhodnutí na úrovni miest a obcí v správnych konaniach. Celkovo za minulý rok prijali 1360 podnetov. Podnety v oblasti sociálnych práv sa v tomto roku týkali napríklad prípadov, keď podávatelia namietali postup a rozhodovanie úradov pri uplatňovaní
nárokov na dôchodok, rôzne dávky a príspevky. Na ombudsmana Roberta Dobrovodského sa obracali aj s problémami, ktoré súvisia s ochranou záujmov detí a zraniteľných skupín osôb a seniorov. Bratislavské letisko Milana Rastislava Štefánika v Bratislave v júni tohto roka vybavilo vyše 246 tisíc cestujúcich, čo je historický rekord letiska, informoval generálny riaditeľ Dušan Novota. Je to prvýkrát za 73-ročnú históriu letiska Milana Rastislava Štefánika. Medziročne počet cestujúcich stúpol o 14%. V prvom poloroku tohto roka bolo na letisku odbavených viac ako 733 tisíc ľudí. Dodal, že o rekordné júnové čísla sa postarali najmä početné pravidelné a čartrové lety z Bratislavy do tureckej Antálie, Hurgady v Egypte či Larnaky na Cypre. Počet letov do týchto destinácií podľa neho medziročne stúpolo viac ako 20%. Konferencia predsedov Európskeho parlamentu sa bude zaoberať maďarským premiérom Viktorom Orbánom. Diskusia sa má týkať jeho nedávnych návštev v Moskve a Pekingu. Na konferencii budú zvažovať aj vyvodenie dôsledkov voči Orbánovi a maďarskému predsedníctvu v Rade Európskej únie. Orbánove stretnutia s prezidentmi Ruska a Číny prijali predstavitelia únia viacerých členských štátov kriticky. Končiaci predseda Európskej rady Charles Michel označil návštevu maďarského premiéra v Moskve za politickú chybu a považuje to za nepriateľný spôsob fungovania. Uviedol, že Orbán na rokovania s ruským prezidentom Vladimírom Putinom nemá od únie žiadny mandát. Konferenciu predsedov Europarlamentu tvorí predsedníčka a šéfovia politických frakcií. Podľa Euraktivu momentálne zvažujú viacero rôznych opatrení voči maďarskému predsedníctvu v Európskej rade. Vraje možnosť bojkotu maďarského predsedníctva. Vylúčené nie je ani jeho predčasné ukončenie a urýchlenie začiatku poľského predsedníctva, ktorého má od Maďarska prevziať až na budúci rok v januári. České ministerstvo obrany plánuje uzatvoriť rámcovú dohodu na nákup ťažkých nákladných automobilov Tatra T815. Kúpiť by mohlo až 872 kusov za predpokladaných približne 525 miliónov eur. Dohoda umožňuje, aby sa k nej pridali ďalší alianční partneri. Vážne o tom podľa českého rezortu obrany uvažuje Slovensko. Cieľom je nahradiť zastaranú techniku, ktorá v armáde v mnohých prípadoch slúži už 40 rokov. Futbalisti Slovana Bratislava vyhrali v úvodnom zápase prvého predkola Ligy majstrov na FC Stroga 4-2. Slovan v zápase vyhrával 2-0 po góloch Vajsa a Maka. Súper zo Severného Macedónska vyrovnal. O výhre rozhodol dvoma hlavičkami Juraj Kucka. Tréner Vladimír Vajs starší zápas zhodnotil takto. Ťažký zápas hlavne v hlavách, že za stavu 2-0 si nemôžeme pustiť, tak to otočiť, dať superovi šancu, vrátiť sa do zápasu a trpieť. Našťastie sme záver zvládli dvomi fantastickými kuckovými gólmi. Odveta je na programe na budúci týždeň v stredu o 17. na pôde Strugy. Bývalý slovenský hokejový brankár Peter Budaj sa stal trénerom brankárov v tíme Anaheim Ducks v NHL. Doteraz si plnil rovnakú funkciu v klube AHL Colorado Eagles, ktorý je farmou Colorado Avalanche. Pre 41-ročného Budaja to bude trénerská premiéra v NHL. Počasie. Noc bude jasná s teplotou 23 až 16 stupňov, zajtra bude podobne ako dnes, poloblačno až oblačno, miestami prehánky, ojedinele búrky, a to aj intenzívne. Teplota vystúpi na 32 až 37, v Žilinskom kraji na Hornom Spiši bude chladnejšie. Zafúka slabý vietor, ktorý pri búrkach môže prechodne zosilnieť. Veľké správy pre vás pripravili Martina Gner a Zuzana Žiaková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.